Pre nedalekú obec Bystrička a hlavne pre jej základnú školu sa stal včerajšok významným dňom. Riaditeľka školy Julia Ugorčáková si z rúk prednostu okresného úradu v Žiline prevzala certifikát, ktorý oprávňuje udeliť škole čestný názov Základná škola Alice Masarykovej. Slavnostného aktu sa zúčastnilo mnoho hostí, medzi ktorými nechýbala prvá tajomnička Českého veľvyslanectva, členovia Českého spolku v Martine či členovia klubu priateľov Tomáša Garrigua Masaryka a Milana Rastislava Štefánika. História školy v obci Bystrička sa začala písať už v roku 1799, keď niesla pomenovanie štátna ľudová škola a jej sídlo bolo v starej budove so zvonicou. Jej počiatky však boli veľmi ťažké. Stará budova chátrala a neboli prostriedky na jej zveľaďovanie. Bystričku si doslova zamiloval prvý československý prezident Tomáš Garrigua Masaryk a rovnako aj jeho dcéra Alica. Tá školu navštívila v roku 1920 a darovala jej mnoho rôznych pomôcok, ktoré škola v tom čase potrebovala, a tým sa jej pomoc neskončila. Na zasadnutí zastupiteľstva 20. marca 1922 totiž starosta obce Bystrička prečítal prípis doktorky Alice Masarykovej, v ktorom dávala obci na stavbu novej školy 200 000 korún československých. V jednom z listov adresovaných svojej priateľke z Bystričky napísala, že Bystrička je náš detský raj. Keď vyjdem na hrádok, hľadím vôkol sebe. Vidím kraj prekrásny, kus vlastného neba. Dovolte mi, aby som z poverenia pani ministerky školstva, vedy, výskumu a športu, pani Martiny Lubiovej, odovzdal tento certifikát, ktorý opravňuje základnú školu v Bystričke používať od dnešného dňa názov Základná škola Alice Masarykovej. Vážená pani riaditeľka, vzhľadom na históriu, ktorú sme počuli pred chvíľou, je aj pre mňa cťou, že som môže byť účastný tejto slávnostnej akcie. Vraj nám to pôjde. Čo neprajú pokoj duši po ľavej